Právne záväzné je iba to, čo sa uverejňuje v zbierke zákonov. Ale ešte posledná otázka, pán doktor. To sme hovorili, že išlo to na ústavný súd teraz, že ste prerušili konanie a dali ste na ústavný, lebo to policajti mi písali, to je pravda, že hráme to na ústavný súd a to? No, náš senát ešte, myslím, že to bolo začiatkom júla, 4. júla, no, sa prerušilo len kvôli tomuto stanovisku v podstate, čo ano. Vypotil oni sa boja teraz? Pán Kliment a pán Dula, hej. Čo vtedy som nazval trestné kolegium, som nazval vtedy, že to nie je kolegium trestné najvyššieho súdu, ale že to je policajné kolegium poradca pána Kaliňáka. Áno, ja skúsim použiť túto, pán doktor Hoval teraz mluvil zo Slovenského rozhlasu, tak skúsim urobiť ten výsek, pár pasáží, čo ste hovorili tej pani redaktorke. Tak to treba na verifikáciu, aby sme zistili, čo pustili. No tak to vidíte, to ma ani nenapadlo. No. Dobre, že ste tu boli. Dobre, že... No a toto potom dajte konfrontačne, že čo tento mainstream pustí, ano. A vy máte nahrať celé, čo celé, som povedal. Bo ja si nenahrám, nie zistia. No, tak dajte to celé, ano. Aby ľudia videli. Tuto bude, a tam uvidíte tú konfrontáciu, hej. A prečo už ľudia minimálne v rozsahu 40% počúvajú objektívne médiá a nie mainstreamové, skorumpované gurčikovce. My sme v kauze Pribelský a potom aj v kauze Vymyslický jasne povedali. Ja tvrdím, že inšpekcia v tejto podobe u nás pod ministrom vnútra, či už Kaliňákom a predtým ešte Lipšicom, je nielen nezákonná, ale aj neústavná a navyše v rozpore so štrasburským dohovorom. Evidentne aj s judikatúrou štrasburského súdu. A podľa rozhodnutí ústavného súdu, judikatúra štrasburského súdu má normatívny charakter. To znamená, že súdy musia priamo aplikovať štrasburský dohovor. No a tu sa dostávame k stanovisku trestného kolegia. Ja tvrdím, že to bolo stanovisko policajného kolegia, nie trestného kolegia najvyššieho súdu, pretože pán Dula s pánom Klimentom urobili z trestného kolegia poradné policajné kolegium ministra vnútra Kaliňáka. A stanovisko nemôže byť v rozpore so štrasburskou judikatúrou. Navyše, stanovisko v zmysle našej právnej úpravy pre každého sudcu Slovenskej republiky má iba odporúčajúci charakter. Pre sudcu znamená iba to, že môže informačne použiť, keď ho presvedčí svojimi dôvodmi, že je v súlade so zákonom. Nie informačne, ale aj zákonne ho uplatniť. Čiže má informatívny charakter odporúčajúci. Sudca musí dodržiavať trestný poriadok, zákon o policajnom zbore, ústavu Slovenskej republiky a takisto štrasburský dohovor. To máte to isté s tým stanoviskom delegačného senátu v kauze Lališovci. Stanovisko sa neuverejňuje v zbierke zákonov. Pochopili ste, pani redaktorka? Tým pádom nie je právne záväzné, lebo právne záväzné je iba to, čo sa uverejňuje v zbierke zákonov. A z trestného kolegia pán Kliment a s Dulom urobili policajné kolegium ministra vnútra Kaliňáka. Žiaľ Bohu, je to typická svojvôľa na trestné stíhanie. Má odporúčajúci charakter, nič viac, nič menej. Aj to odporúčajúci charakter pro futuro, to je prvá vec, hej. Ale musí byť v súlade so zákonom, teda trestným poriadkom, trestným zákonom, podľa toho, akú otázku interpretuje, zákonom o policajnom zbore, v tomto prípade ústavou, štrasburským dohovorom a ešte aj chartou ľudských práv EÚ. No a to nie je. Čiže
nie títo, ktorí hlasovali za toto stanovisko, ale Harabinov senát má pravdu. Toto si uvedomte. Harabin mal vždy pravdu. Aj v otázke špeciálneho súdu, niekedy, že je neústavný. Aj v otázke finančnej kontroly, keď som vyhodil pána Mikloša z najvyššieho súdu, že môže si kontrolovať ale exekutívu, ale nie súdnu moc. Hej? Pretože potom je to detašované pravcovisko exekutívy. Najvyšší súd. Náš senát sa obrátil, nie ja. Náš senát sa obrátil. No, náš senát. Tu zavolajte predsedovi senátu, lebo v tejto veci bol predsedom senátu doktor Pivovar, či ja som bol členom senátu. Alebo zavolajte trestnú kanceláriu, hej, lebo tam je otázka napísania, teda najprv je to rozhodnuté, potom je to napísané, potom sa musí robiť ešte administratívna kontrola gramatických chýb, potom sa to anonymizuje a ide to. No ale už po administratívnej kontrole sa expeduje spis, takže to si zavolajte do trestnej kancelárii, tom vám ja nepomôžem. No púšťate to kedy? Uh-huh. No, takže podstata je, jak som hovoril, odporúčajúci charakter, neuvedenie sa v zbierke zákonov. No a ešte v tejto otázke vám môžem povedať, že všetci policajti, hej, ktorí takto budú odsúdení, skončia v Štrasburgu a vyhrajú a budeme platiť ťažké peniaze na podklade tejto nezákonnosti pána Klimenta a Dulu a samozrejme v pôvodnej etape doktora Lipšica a doktora Kaliňáka, keď ich tak môžem nazvať, ale sú absolventi právnických fakult, ale oni si svojvoľne postavili sa na 150 poslancov parlamentu a svojvoľne vyňali zo zákona o policajnom zbore úradným vestníkom policajnú inšpekciu a podriadili pod seba na ministerstvo vnútra. Toto nemá obdobu ani v libijskej Džamahirii. Toto je všetko v rozhodnutí. A tí, ktorí hlasovali na kolegiu, sa môžu hanbiť a budú spolupachatelia tejto škody, ktorá v Štrasburgu nakoniec negatívne sa odrazí na neprospech Slovenskej republiky. Pani redaktorka, avizovali? Oni nič nemajú čo avizovať. Oni sú povinní rešpektovať rozsudok najvyššieho súdu, päťčlenného senátu. Rozumiete tomu? A keď ho nerešpektujú, tak páchajú trestnú činnosť. A v tomto rozsudku to je napísané s konečnou platnosťou, nezvratiteľným pravoplatným spôsobom a inšpekcia pod Kaliňákom tu 2 roky veselo funguje ďalej. Ale to len svedčí, keď idú pripravovať, že zase Harabi mal pravdu a priznávajú sa. Oni mali to dať do zákonného stavu okamžite v máji 2015. Myslím, že sme rozhodli nejak 29. alebo 28. maja, ja neviem, no ale keby sme napísali rozhodnutie, tak po doručení rozhodnutia najneskôr v júni to mali dať do zákonného stavu. A keď nedali, páchajú trestnú činnosť. Teraz pán Kaliňa, pretože on je minister vnútra. V roku 2010 aj Lipšic, pretože Kaliňák si zobral inšpekciu na ministerstvo vnútra vestníkom. 2000, myslím, to bolo 7. A Lipšic 2010 ju dal pod priame velenie ministra vnútra. Preto nemáte, pani redaktorka, nikdy nič vyšetrené. Ani nebude nič vyšetrené. Pretože Kaliňák teraz určuje, čo sa bude šetriť a čo sa nebude vyšetrovať. Rozumiete? Cez inšpekciu. Toto tu robia. Nemáte Baštrnák vyšetrený, Vahostav, Gorila, nič. Žiadnu korupciu, žiadne úplatky. Pretože keby slušný policajt niečo chcel šetriť a Kaliňák by na tom nemal záujem, no tak inšpekcia mu pohrozí, nebudeš toto vyšetrovať, lebo keď budeš, tak ti podhodíme drogy. Alebo niečo iné, dopravnú nehodu. Veď si zoberte prípad Drák, hej, ktorý bol nami oslobodený, on išiel tvrdo po mafii a inšpekcia za ním prišla, aby to nechal tak.
teraz ho zobrali nazad do polície v Košiciach. Toto sú veci. No, tak to je. Žiaľ, Harabin má vždy pravdu, žiaľ. No, dobre, pani redaktorka. No, všetko dobre. Dovidenia. Ústavný súd sa bude zaoberať policajnou inšpekciou. Obrátil sa naň Senát Najvyššieho súdu, v ktorom sedel aj Štefan Harabin. Trestnoprávne kolegium Najvyššieho súdu pritom už pred 2 rokmi prijalo stanovisko, podľa ktorého je súčasná policajná inšpekcia zákonná. Štefan Harabin však namieta, že toto stanovisko má len odporúčací charakter a nie je pre sudcov záväzné. Predsednička Najvyššieho súdu to považuje za svoj vôľu. Je alebo nie je súčasná policajná inšpekcia v súlade s ústavou? Touto otázkou sa bude zaoberať Ústavný súd, na ktorý sa obratil Senát Najvyššieho súdu pod vedením sudcu Martina Pivovarčiho. Senát rieši prípad 2 policajtov obžalovaných z korupcie, ktorých vyšetrovala policajná inšpekcia spadajúca pod ministerstvo vnútra. Jedným z členov Senátu je aj Štefan Harabin, ktorý policajnú inšpekciu dlhodobo považuje za nezákonnú. Trestnoprávne kolegium Najvyššieho súdu pritom už pred 2 rokmi mi prijalo zjednocujúce stanovisko, podľa ktorého je takáto inšpekcia zákonná. Štefan Harabin ale tvrdí, že toto stanovisko má len informatívny charakter. Stanovisko v zmysle našej právnej úpravy pre každého sudcu Slovenskej republiky má iba odporúčajúci charakter. Lebo právne záväzné je iba to, čo sa uverejňuje v zbierke zákonov. Predsednička Najvyššieho súdu Daniela Švecová takéto spochybnenie kolegov Najvyššieho súdu nepodporuje. Vysvetľuje hovorca Boris Urbančík. Predsednička Najvyššieho súdu to považuje za svoju vôľu. Ústavný súd zatiaľ podnet z Najvyššieho súdu neeviduje. Zriadenie novej policajnej inšpekcie, ktorá bude nezávislá, je zatiaľ stále v nedohľadne. A to aj napriek tomu, že minister vnútra Robert Kaliňák chcel návrh zákona predstaviť už v júni. Pracovné skupiny rezortu vnútra a spravodlivosti zatiaľ nenašli spoločnú reč. Podľa ministerky spravodlivosti Lucie Žitňanskej o tom aktuálne ani len nehovoria. Nemám ako prinútiť pána ministra vnútra, aby ste začal písať tak, ako ja si predstavňam, že to musí nejaké iné politické rozhodnutie zjavne padnúť. Podľa stanoviska ministerstva vnútra rezorty spolu naďalej rokujú a kým nedôjde k zhode, nebudú zverejňovať bližšie informácie. Lucia Osvaldová, RTVS. Aby sme jednoducho vedeli, že čo je naozaj v tejto krajine verejným záujmom, ale jedno viem s istotou, je verejným záujmom, aby sme políciu zobrali z rúk Smeru.